Tak rozmýšľam, niektorí záujemci sa vyjadrili, že aké je to strašne drahé. Vieš, tie moje dobrodružstvá, ktoré tu organizujem, ja sa snažím ponúkať kvalitu a robiť kvalitu každopádne. Takže kvalita je drahá. Alebo je drahšia, ako keď máš tie nejaké zľavy. Nie každý si to môže dovoliť, chápem to a je mi to ľúto. Ja by som bol na reče, keby všetci Slováci mohli prísť. Zo srdca, vážne zo srdca. Treba si uvedomiť, je to pre tých, ktorí hľadajú kvalitné dobrodružstvo, niečo iné, niečo mimo tých obyčajných balíčkov. A je to so súkromným sprievodcom tie moje cesty, kvalitná súkromná doprava, vynikajúce a vážne kvalitné túry a zážitky. Je to niečo iné. Je to pre tých, čo hľadajú takéto niečo. Hovorím, je mi ľúto, ak to nie je pre všetkých, ale tí, čo prichádzajú, tí sú veľmi šťastní a spokojní, tak potom som aj ja šťastný. Pozdravujem, majte sa.